Tak je ránečko v Malibore. Tu máme naše stroje a ubytoval nás Paťo v tomto dome, kde si prenajíma izbu na študijnom polročnom pobyte. No, máme toho dosť a rozhodli sme sa, že budeme regenerovať túto jeden celý deň a zároveň si večer o 19. pozrieme vynikajúci fucik s Lionelom Messim, Argentína, Rakúsko. Keďže Rakúsko už tak dobre poznáme, lebo sme ho prešli naprieč. No a potom zajtra ráno vyrážame a režeme smerom na Ljubljanu cez hory do Talianska. Toho iba režeme trošku a Chorvátska. No, ale bude to ešte tak 3-4 dní minimum. Lebo najväčšie faktory, čo nás kvária, sú teplo a kopce. A tie už tu začali. Žiadna prechádzka rajskou záhradou popri Dunaji, ale tvrdé kopce. A začalo to už v Štajersku a Slovensku, čiže v Slovinsku to bude teraz pokračovať. No ale ideme ďalej. Raňajky v Lidli, dôverne známe. Malibor. Toto bude relax day. Boli sme v opravovni bicyklovej a bezvadne nám opravili bicykle. Paťo si kúpil špičkové rukavice a s plným nasadením môžeme zajtra vyrážať. Ale dneska ešte celé do obedie nás čaká relax. Takže ideme cez rieku v Malibore. Relax day. Slovinsko. To je sranda. Pozri tento. Reštauračné vrabce. Už idú k nám. Lahôdka. Ináč tu je DMK. Môžeme dokúpiť repelent.
Dobrý fucik. Argentína, Rakúsko. Lionel sietil, tak sa tešíme. Fandíme. A je to večer. Relax večer. Miestnej reštiky. Paťo, čo je na tom strome? Pozri.